Sviatok lásky treba osláviť poriadnou romantikou. Niekedy je v živote najlepšie to, z čoho sa ti rozbúši srdce. A s najčarovnejšími romantickými príbehmi zistíte, ako jednoducho sa dá zaľúbiť. Niečo tomu chýba. Láska. Koľko vášne sa zmestí do jedného domu. Chcem sa stať tvojou ženou. Čo všetko musí láska prekonať? Vlastne som premýšľala, že si najmem pekného, silného chlapa, čo mi pomôže s ťažkým nábytkom. Aj to, že zamilovať sa je niekedy skutočné umenie. Ty si ma presvedčila, že život treba žiť naplno. Sledujte tie najlepšie romantické filmy už teraz na Vojo.